Vypadni! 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 Poď preč! Nechajte to! Nechytaj to! Je to náš majetok, choď preč! Kaliňák, mafián! Mafián, Kaliňák! Chod do prdele, zlodej! Som si mal doniesť asi ďalší mikrofón kvôli zlodejovi, lebo viem, že je zlodej! Nechytaj ma! Chod do prdele, Kaliňák, ti hovorím! Chod do prdele! Kaliňák, choď! Vy ste zničili Slovensko, kvôli vám sú tu utečenci, neťahaj ma! Chod do prdele, ti hovorím! Pusti to! Prestaň, Igor! Igor, prestaň! Prestaň! Pusti to! Prestaň! Pusti to! Prestaň! Pusti to, je to môj majetok! Prestaň! Pusti to, ty hajzel! Vlastnú mater, vlastnej mater, ty pánil si očinca, ty pánil! Ty hajzel! Vypadnite! Vyničili ste Slovensko! Hajzli špinavý! Hajzli špinavý! Pane! Pane! Chod sa aj preč! Ustúpte, pane! Prečo ma bije? Chod sa aj preč! Zase mikrofón! Je to môj majetok, je to krádež!